Od vymenovania súčasnej vlády sa prakticky denne stretávam s otázkou, prečo nie som aj ja jej súčasťou, prečo nepôsobím na ministerstve školstva v rezorte, ktorému som sa celé roky venovala. A chcela by som aj vašim prostredníctvom dnes verejnosti dať na túto otázku odpoveď. Áno, je pravda, že vzdelávanie bolo a aj je mojou doslova srdcovou záležitosťou. Garantovala som všetky koncepčné aj programové dokumenty SDKU k tejto téme. Keď prišla chvíľa a občania nám dali dôveru na to, aby sme naplnili naše ciele v tejto oblasti, stála som pred rozhodnutím, či teda využijem tú príležitosť a ujmem sa postu štátnej tajomničky na ministerstve školstva. Rozhodla som sa však inak. Uvažovala som totiž asi tak. Kroky, ktoré treba urobiť v tejto oblasti, sme už pomenovali, vo voľbách sme dostali šancu naplniť ich a myslím si, že tým sa podstatná časť mojej misie aj naplnila. Napriek tomu je tu aj iná oblasť, ktorej sa venujem od roku 2008 s rovnakou intenzitou a záujmou. Je to oblasť komunálnej politiky v Bratislave. Venujem sa jej od obdobia, kedy došlo v SDK-UDS k veľkým personálnym zmenám v bratislavskej organizácii a kedy som si povedala, že je na čase, aby sa prejavila naša politika aj na tomto území. Vypracovala som napokon víťazný program pre župné voľby. Moje názory na túto tému som publikovala či už v časopise Bratislavčanka, alebo aj na mojich blogoch na internete. Myslím, že od naplnenia mojich predstav a cieľov v tejto oblasti sme dnes o mnoho ďalej, než je to v oblasti školstva. Chýba nám to podstatné, chýba nám mandát od občanov. A ja sa ako kandidátka na starostku chcem o tento mandát uchádzať. Myslím si, že SDK-UDS staromešťanom mnoho dlhuje. Napriek tomu, že môžu mať na nás ťažké srdce z minulosti, dali nám vo voľbách svoju dôveru. V Starom Meste sme dosiahli najväčší volebný úspech. A ja chcem teda ako staromešťanka mojim spoluobčanom tento dlh splatiť mojou službou.